Čekáme na zvuč. Ani jeden dál. On zvědá rád krehké si vlázno a zvědá zvláštne tajemstvá. Neznámých děvčat a vín můc ještě raz krásně škrypiť za sním. Ďakujeme, priatelia. Ja ďakujem všetkým vám, boli ste vynikajúce publikum a ak to chcete potvrdiť, tak zostaňte, pretože máme teraz pred sebou nový program, takzvané Impro Roháčoviny. Prezradím na tento